Kybernetický útok na kataster. Ako to môže ovplyvniť vás, ak kupujete alebo predávate nehnuteľnosť? O kybernetickom útoku na kataster ste asi pravdepodobne každý už počuli. Ako to môže ovplyvniť vašu transakciu, ak práve teraz predávate alebo kupujete nehnuteľnosť? Tu sú hlavné dôsledky. Kataster aktuálne nepríjma žiadne vklady kúpnych ani záložných zmluv. To môže spôsobiť to, že nenačerpáte úver a nezaplatíte kúpnu cenu na čas. Kataster portál ani online mapy na internete nefungujú. Čiže si neviete skontrolovať právny stav, správnosť informácií ani vklady kúpnych či záložných zmluv. Nie je možné stiahnuť informatívny list vlastníctva ani katastrálnu mapu. Práve tieto doklady sú nevyhnutné pre znalca, ak má pripraviť znalecký posudok žiadosti o úver. Ak predávate byt, môžete mať problém prepísať byt u správcu bytového domu. Niektorí správci bytového domu vyžadujú na prepis potvrdený návrh na vklad. Ak ho nemáte, byt neprepíšete. Riziko zmluvných pokút. Ak máte podpísanú kúpnu zmluvu, skontrolujte si, či vám nehrozí pokuta za neskorú úhradu kúpnej ceny, napríklad v dôsledku nenačerpaného úveru. V takomto prípade odporúčame kontaktovať čo najskôr predávajúceho a dohodnúť si s ním dodatok ku kúpnej zmluve. Možné oneskorenie odozdania nehnuteľnosti. Treba počítať s tým, že predávajúci vám môže odmietnúť odozdať nehnuteľnosť, ak nebola uhradená kúpna cena v plnej výške. Ak si nie ste istí s riešením vašej situácie alebo máte nejaké otázky, neváhajte ma bezplatne kontaktovať a ja vám rád pomôžem s riešením vašej situácie.